Radka, srdečne ťa vítam u mňa v salóniku. Konečne sa nám podarilo toto naše stretnutie, ktoré plánujeme už pár mesiacov. Ahoj Nelly a ahojte všetci. Vítam Radku, ona je etikoterapeutka, učiteľka školy etikoterapie, autorka viacerých knížiek. Aby som ťa neuviedla nesprávne, tak možno pár slov, keď povieš ty, čo je taký tvoj hlavný zámer, čomu sa venuješ. Venujem sa vzdelávaniu, sebarozvoju, robím osobné konzultácie a píšem knihy pre deti. A okrem toho robím aj ceremonie a obrady pre ľudí, keď stoja na prahu nejakej významnej životnej udalosti. Dnes sme si povedali, že sa povenujeme téme, ktorá je možno niečo taká spoločná, tým, že robím so ženami a so ženskou krásou. Mnohokrát je na to nazeráme ako na niečo povrchné, alebo ja sa s tým dosť často stretávam, že žena príde v nejakej fáze svojho života, kedy trebárs odmieta, alebo dlho odmietala tú starostlivosť o seba, alebo dávať pozornosť vlastne sama sebe. A dnes vlastne je to veľmi taká častá téma, ktorá rezonuje nielen na sieťach, ale celkovo medzi ľuďmi, že sebahodnota, sebadôvera, sebaláska. A myslím si, že každý sa v tom nejak nájde a na tej životnej ceste, že sa dostávame do toho bodu, že hľadáme nejakú rovnováhu, kedy aj vieme dávať nielen druhým, ale aj sebe, ale aby to vlastne sa nepreklopilo do toho druhého extrému, ktorého sa možno práve aj hlavne ženy boja, aby to nevyzeralo, že sú zamerané iba na seba a že vlastne preferujú, že sa z toho stane nejaký taký kult, že len ja. Áno, toto je veľká téma, nájsť tú rovnováhu medzi tým, kde som ja a tým, kde je moje okolie a môj svet. A v etikoterapii máme takú veľmi peknú definíciu správneho konania, to znamená aj pohľadu na seba v rámci komunikácie, v rámci života. A to je, že nič vo mne, ani mimo mňa nenamieta, takže nie sú námietky, keď vlastne idem niečo konať. A zároveň, a toto je veľmi dôležité, deje sa to v súlade s najvyšším dobrom celku, ktorého ja som súčasťou. Pretože my máme veľmi tendenciu, a to, čo si popísala, je práve to, že ja beriem do úvahy celok, ale ja sa z toho celku vynímam. Beriem do úvahy, aby bolo dobré deťom, partnerovi, rodičom, v práci a tak ďalej, ale pritom zabúdam, kde som v tom ja. A práve táto definícia toho správneho konania má v merku aj mňa samu, pretože ja potrebujem brať ohľad aj na seba. Mnohé ženy máme skúsenosti s tým, že ako viem vyživiť svoju rodinu, ako viem byť pokojná pri svojich deťoch, keď ja sama som unavená, keď som nedovyživená, keď si nedám tú pozornosť, keď si nedám tú starostlivosť. A o tom toto je. Čiže tá zdravá miera sebectva, ktorá hovorí, potrebuješ sa postarať o seba. Ja mám rada ten princíp lietadla, vieš? Keď nás tam na začiatku dávajú tie úvodné informácie, tak povedia, keď nastane podtlak v kabíne, vypadnú vám tam tie masky, prvú sebe, potom ostatným. Nie je na tom nič zlé. No ja som si všimla, že veľakrát ženy, teda, ktoré prídu ku mne, či už same z vlastnej iniciatívy, alebo ich niekto privedie, tak prichádzajú v tom štádiu, že vlastne už ani nevládzu. Že sú tak unavené, že ich vlastne ten život tomu nejakým spôsobom donúti, ako keď príde choroba a človek ľahne a musí zastaviť, musí sa liečiť, takže vlastne tá žena už vlastne nemá na výber, lebo tam už sa jedná o jej doslova nejaké prežitie. Ako nemyslím životné prežitie, ale prežitie jej ako ženy. Že sa stáva v podstate potom nástrojom všetkého, čo treba v tej domácnosti robiť, s deťmi robiť, v práci robiť, tam sa stráca tá žena troška. Takže ako to ty vnímaš, že toto tiež je častá téma, ženy, muži, to čo ženy robia, prečo to tak je, do akej miery oni samé vlastne si to tiež robia? Ja sama som prešla 2 vyhoreniami a delím svoj život na život pred etikoterapiou a život po etikoterapii, takže viem veľmi dobre, o čom hovoríš. To, kde ja vnímam dnešný problém a kde vlastne skončíme na všetkých osobných konzultáciách alebo v školách pri vzdelaní, je téma sebahodnoty.
Nevidíme svoju vlastnú hodnotu v byti, vnímame ju iba v konaní a ideálne v takom, keď cinkne na účte výplata. Takže preto mnoho žien sa cíti vyhorené alebo vyčerpané z domácich prác, pretože vlastne berie sa to ako samozrejmosť, ale nevidíme to hodnotu. Takže milé ženy, zoberte si kúsok papiera a napíšte si, čo robíte denne, čo robíte týždenne, čo robíte mesačne, čo robíte ročne a pridajte každej tej položke a hodnotu, koľko by ste za to zaplatili, keby vám to robil niekto. A to je hodnota vašej domácej práce. A pozrite sa na to, či to fakt nie je dosť. Tam by boli veľmi vysoké sumy, si myslím, že v tomto ženy by sa asi zhodli, že keby to niekto robil za ne, tak keby mali na to financie, to by dokázali toho človeka veľmi zaplatiť, aby mohli mať priestor pre seba. Otázka je, čím zaplňame ten priestor. Vieš, máme sušičky, máme práčky, máme tie samochodiace vysavače, máme mixery, máme o mnoho viac pomocníkov v domácnosti oproti napríklad našim mamám alebo starým mamám. Napriek tomu máme stále pocit, že máme menej a menej času. A teraz téma je, keď ja si vytvorím priestor a čas, lebo sušička posuší, alebo nemusím žehliť a tak ďalej. Kde ja ten čas dám? Či ho viem zmysluplne využiť tak, že napríklad venujem plnú pozornosť svojim deťom alebo sebe samej, alebo to zahletím nejakou neúplne zmysluplnou činnosťou. Či si zoberiem knihu, alebo som na sociálnych sieťach. Či si pozriem nejaký hodnotný film, alebo si pozriem nejaký, čo sú to teraz také moderné, tie reality show. Hej. Čiže doslova je to o tom, kam ja svoju pozornosť, čiže svoju energiu a svoj čas dám. A vnímam, že my sme veľmi nehospodárni s časom. Čo by si v tomto prípade teda poradila ako taký prakticky možno, neviem, či povedať ako návod, ale možno taký tip pre ženy, ktoré s týmto ladia, že cítia, že to tak je. Že ani energia, ani čas už nie je ako kedysi. Kde začať? No, prvé, čo je dôležité začať, je zastaviť sa. Pretože v tom škrečkovi v koliesku, ktorým sme často, je veľmi ťažké vlastne navnímať, pozrieť sa z nadhľadu na to, aký život žije. A naozaj v tom zastavení, až máme priestor spojiť sa s tým, ako sa vo svojom živote cítim. Či sa cítim spokojne, či zažívam prevahu času, pokoj, radosť, spokojnosť, rovnováhu, či sa cítim oddychnutá, alebo som ten škrečok v tom koliesku. Musím, tlačím, stále mám pocit, že potrebujem niekoho zachrániť, niečo ešte vyriešiť, za niekoho niečo urobiť, preberám zodpovednosť. Čiže kde som? My to v etikoterapii pozeráme sa na to ako na dva priestory, a to je priestor odporu a priestor spojenia. Pričom v priestore odporu ja vlastne tlačím na život, veľmi často kontrolujem a strážim, aby sa nestalo, čo nechcem, aby sa stalo. Hej? Takže som v permanentnom napätí a vieme, kde je odpor, netečie energia. Zatiaľ, čo vlastne v priestore spojenia som v prvom rade spojená sama so sebou, s tým, čo ja potrebujem, čo chcem, kde sú moje hranice, kde je moje diskutovateľné, kde je moje nediskutovateľné. Viem počúvať samu seba, viem sa zastaviť, keď je to pre mňa dôležité a potrebné. Viem si vykomunikovať, čo potrebujem. Čiže to zastavenie sa, zvedomenie sa, žijem či živorím, je tá kľúčová otázka. Čo cítim? Ako sa cítim v tom, čo žijem? To sú zásadné otázky. A pokiaľ si odpoviem, je mi v tom dobre, OK. A pokiaľ si odpoviem, necítim sa v tomto úplne komfortne, tak potom sa môžem rozhliadnúť, OK. To znamená, potrebujem zmenu.
Ako môže žena identifikovať, keď je vlastne v tomto kolese ako škrečok, ktoré z tých vecí sú tie, v ktorých má pokračovať a v ktorých to má zmeniť, pokiaľ ona sama má na to náhľad, že ale ja to musím robiť. Nikto to za mňa neurobí. Lebo väčšina tých činností, ženy si to vedia pekne obhájiť, hej? Že vlastne, ale ja to musím robiť. Kto iný by to robil? Takže ako to identifikovať a aby človek vlastne získal ten nadhľad nad tým, že čo vlastne žijem. Okay. Veľmi dôležité je pozrieť sa na príčinu. Ja milujem etikoterapiu práve preto, že ona odhaľuje príčiny. To znamená, čo je hnacím motorom toho, že musím. Ako náhle ja poviem, že niečo musím, to už je zdvihnutý prst, tam sa potrebujem pozrieť, že aha, som v tom priestore odporu, to znamená, vyvíjam na seba tlak. Z akého dôvodu? A uzrieť pravdu o sebe chce kúsok odvahy. Takže čo je tým mojím hnacím motorom? Bojím sa, že zlyhám? Bojím sa, že budem odmietnutá? Bojím sa, že keď toto nebudem robiť, tak ma mohol partner opustiť napríklad. Mám strach, že keď pustím kontrolu, tak sa mi rozsype systém a ja potom nebudem vedieť, čo s tým. Čiže sa cítim, keď to nekontrolujem, vlastne bezmocnosti, alebo kontrola môže byť aj znakom, že som bezmocná, tak držím, hej, za každú cenu. Čo je tam za tým? Aký strach sa tam ukrýva? Cítim, že mám niekde niečoho nedostatok času, nedostatok sebahodnoty. Cítim sa nedostatočná. Preto musím, aby som sa svojou prepotrebnosťou stala takou potrebnou, že bezo mňa nevedia byť. Čo je môjim hnacím motorom? Keď ja teraz takto počúvam, tak si uvedomujem, že určite pre mnoho žien by mohlo byť napomocné práve to, že keď ty treba vyslovuješ tie otázky, že ženy ani nevedia si tieto otázky klásť same sebe. A práve preto je super, keď majú takéhoto sprievodcu, etikoterapeuta, aj ty to robíš, že vlastne si takou sprievodkyňou a nastavuješ takýmto spôsobom to zrkadlo alebo tie otázky pre tú ženu, aby sama vlastne sa dostala k tým odpovediam. Je to tak? Áno. A vlastne jednou z mojich základných úloh je pomôcť získať iný uhol pohľadu, zmeniť uhol pohľadu. Pretože práve to je to, čo nám to zaciklené myslenie robí, že vlastne vidí len veľmi obmedzený pás, po ktorom musím chodiť. Ja to poviem, že to majú ako tie koníky, keď majú tie klapky na očiach. Aby ma nič vlastne nerozptylovalo, takže toto vie moje ego veľmi perfektne zahrať. A úloha je práve dokázať sa na to pozrieť z iného uhla pohľadu, ideálne z nadhľadu. Čiže predstav si, že tvoj život sa odohráva na javisku a ty sedíš na balkóne a pozeráš sa na tú etidu, ktorá ti tam prebieha, na tých ľudí, ktorí ti tam niečo hrajú, na svoje reakcie a vlastne pozeráš sa na to v úžase, že aha, takže ono to vyzerá takto. Existujú rôzne metódy, ako sa dá na to pozrieť, aj konštelačné techniky napríklad, ale ten pocit toho náhľadu, to si vieme urobiť každá sama v sebe. Proste ísť hore a kúknúť dolu. Čo sa to tu na tejto zemičke mojím životom deje? Super, ja sa ešte troška vrátim k tej téme tej sebahodnoty a sebalásky, pretože dotýka sa to aj mojej práce a občas ma to aj tak zaskočí, že keď ženy povedia, že oni sa starajú treba zo seba, alebo vzdelávajú sa, čítajú knihy, idú si oddychnúť, relaxujú, alebo sa idú prejsť do prírody, prípadne si zacvičia, ale čo sa týka vlastne toho vzhľadu alebo vizáže, tak povedia, že nie je to pre nich dôležité. A ja sa snažím aj pátrať, čo za tým je, ale chcela by som počuť aj tvoj názor, že ako to vnímaš ty? No, veľmi často je za tým schovaný nejaký strach. To znamená, že ak sa žienka stará o celé svoje telo okrem tváre, a teraz nehovorím o tom, že musí chodiť namalovaná, ale hovorím o tej prirodzenej, jednodennej starostlivosti, výžive, čiže dokáže vyživiť svoj myseľ, dokáže vyživiť napríklad krásnou svoju dušu, dokáže vyživiť svoje telo, ale tvár nie, znamená na nejakej úrovni sa odmietam. Veľmi často je pod tým schovaný strach byť videná krásna, pretože máme skúsenosť cez mnohé životy a cez naše predkynie,
že tie zážitky krásnych žien alebo žien neboli vždy príjemné, alebo tie skúsenosti naše. Boli sme niekde aj muži a zažívali sme všeličo, ale vlastne aj v tom ženstve je to o tom, že z akého dôvodu sa bojím byť videná a z akého dôvodu sa bojím ukázať svoju krásu. Okay? A čo je to, pred kým alebo čím sa chcem skryť? V tom momente, keď tá žena hovorí, že nie je to pre mňa dôležité, mám iné priority, vlastne to ignorujem nejakým spôsobom. Čiže ignorujem sa ako krásna a dokonalá bytosť. Ako to božské stvorenie, ktoré tu je. A otázka je, ako náhle ja sa ignorujem niečo, časť svojho tela, znamená, že mám tam problém. Je tam niečo, čo je tam potlačené. A to, čo máme potlačené, je práve ten strach. A eguško nám vie zahrať také krásne nuancy a takto vie krásne zaobaliť a nájsť logické dôvody. Ale sama to zažívaš, že keď takúto ženu krásne vyživíš tú pokožku, keď sa rozžiari, že ako vlastne zažiaria aj jej oči. A cez oči nám prehovára duša, že ako ju to poteší, ako sama s takým tým neuveriteľným výrazom pozerá, že toto som ja. Takže áno, toto je vlastne za tým. Veľmi často sme uverili tomu, že nie sme pekné. Čiže z akého dôvodu sa žena obáva alebo si nedopraje? No pretože máme programy nezaslúžim si, nenáleží mi, sú to talafatky, je to zbytočnosť, aj taký to nepomôže. Proste, máme tam kopec programov. Takých degradácií, vyslovene degradovania toho, že hodnoty vlastne aj toho, tej krásy, alebo... Aj krásy ženskej, aj žena, ktorá napríklad je vydatá, už vlastne nemá sa čo, hej, už je na poriadku. Veľmi často máme spojené aj upravenú ženu s nie veľmi príjemnými povolaniami. Hej, čiže veľmi často ženy, ktoré poviem, že bývajú upravené, tak bolo na ne poukazované. Ja si to ešte pamätám ako dievča z tej doby predrevolučnej, že vlastne sa ukazuje a loví chlapov a tak ďalej. Čiže máme tam veľmi veľa programov pod tým schovaných a preto vlastne uveríme tomu, že to nie je dôležité. Uveríme tomu, že nie je toto vlastne, ja nemôžem, alebo nejakým spôsobom sa to nepatrí.